Napríklad aj James Bond v jednej zo svojich Bondoviek jazdil presne na Marine Blue modrej sérii 3. Ahoj, vítaj v dielni Hejus, kde masť a blato Land Roverov je náš chlieb každodenný. Moje meno je Vlado a dnes si ukážeme Land Rover série 3. Pri Land Roveroch buď hovoríme o Defenderoch, alebo hovoríme o sériách. Minule sme si ukázali sériu 1, teraz tu máme série 3 a hneď niekoľko. Tak skúsme si možno ich takto prejsť, v čom sú série 3 iné, čo vlastne, akú zmenu priniesla séria 3. Prejdeme si to v krátkosti, ukážeme si rozdiely zvonku, v interiéri a povieme si o nejakých základných mechanických zmenách. Čiže séria 3 bola uvedená v roku 72 a jeho takou hlavnou črtou, ktorú poznáme spredu, že má plastový predok, čiže má plastovú mriežku chladiča namiesto železnej, ako ju mala vlastne séria 2. Čiže týkalo sa to nejakých homologizačných pravidiel v tom čase, v 70. rokoch, takže Land Rover sa musel prispôsobiť tomu, čo bolo legislatívne povolené. Čiže vlastne to je taký hlavný znak, hlavná črta série 3 je táto vlastne plastová mriežka chladiča. Niekto si mylne myslí, že séria 3 je známa vlastne podľa týchto už svetiel v blatníkoch, ale nie je to tak. Séria 2 mala tiež svetla v blatníkoch, ale síce len od roku 69, čiže len 3 roky, ale nedá sa to tým pádom považovať ako keby za ten hlavný rozdiel alebo tú hlavnú črtu série 3. Čiže ostaňme pri tom, čo sú teda fakty. Čiže máme plastovú prednú mriežku chladiča, potom máme tento pant, ktorý na sérii 3 vyzerá presne takto. Na sérii 2 je tento dizajn tohoto pantu ďaleko zjednodušený, ukážeme si ho inokedy. Potom tento pant dverí, ktorý je typický už potom pre Defender. Čiže toto je jeden z krásnych výrobkov. Zameniteľnosť tohto pantu si predstavte je od 72. roku vlastne ten pant je takmer rovnaký až do ukončenia výroby 2016. Čiže reálne by som mohol tento pant demontovať a namontovať ho napríklad na Defender z roku 2016. Takže tento hranatý dizajn pantu je typický až následne pre sériu 3. Vzadu tie rozdiely medzi sériou 2 a sériou 3 sú nepoznateľné, vlastne žiadne, doslova. Najväčšia ale zmena nastala vo vnútri. Čiže séria 3 už dovnútra vlastne priniesla taký ten komfort modernejšieho auta, čiže tuto je ten interiér už prevažne plastový. Čiže doterajšie Land Rovery, tak jak ste videli na videu zo sériou 1, mali prístrojovú dosku, teda prístrojový panel v strede, bol plechový. Tu v sérii 3 už sa dostávame do takého modernejšieho trošku prevedenia, kde máme veľa plastov. Prístrojový panel je teda priamo pred šoférom. A to je teda tá najväčšia zmena, ktorá v sérii 3 nastala. Čiže máme tu už klasickú palubovú dosku, máme prístrojovú dosku, ktorá je centrovaná na vodiča, nie centrovaná na kabínu. Máme tu už potom tento typický spodok, ktorý následne Land Rover používal až vlastne do roku 2006. Čiže tento dizajn prístrojovej, teda tohto kokpitu série 3 sa s miernymi maličkými obmenami používal v Land Roveri od 72. do 2006. To znamená, že opäť krásny príklad vlastne toho, ako Land Rover nemenil to, čo je dobré, čo je zaužívané. Má výhody oproti starším, oproti tým, ktoré boli centrované na kokpit,
že má krásny úložný priestor tuto, ktorý je vlastne aj krytý, je veľký, hlboký, fakt, že ľudia si tu často zvyknú dávať celé fľaše, kusy oblečenia, viete tu dať deky, mikinu, bundu, čiapku, no proste je to tu veľmi ľahko prístupné a veľmi veľké. Čiže tento úložný priestor sa vlastne vymyslel až v tom 72. s príchodom série 3. Potom niektoré modely mali ešte túto stredovú konzolu, na nej je zvyčajne umiestnených niekoľko tlačidiel, vôbec nie je nejaký štandard, že vždy tam nájdeme výstražné alebo vždy tu nájdeme svetla, nie je to tak, proste závisí to fakt, že od trhu, na ktorý bol Land Rover predaný, niektoré tu majú výstražné, niektoré nie, niektoré tu majú tester brzd, potom sú modely, ktoré majú rozšírenú túto stredovú konzolu. Čiže, ale vôbec ten koncept tej nejakej stredovej konzoly začal vlastne u sérii 3 takto. Čiže to sa týka tej hlavnej zmeny toho dizajnu a dostávame sa ešte ku mechanickej zmene série 3 a to, čo sa týka pohodlia používania. Séria 3 priniesla synchronizovanú prevodovku, čiže nepotrebujem dvakrát stlačať spojku ani pri preraďovaní hore, ani dole. Používateľsky je séria 3 ďaleko podobnejšia modernému autu než skoršie série 1 a série 2. Takže toto je asi taká, toto je jednoznačne najväčšia zmena, ktorá sa udiala v mechanike u prechode na sériu 3. Tak ako to tu pekne máme teraz rozmiestnené, tak vidíme tu dve veľmi populárne farby pre sériu 3 a to je Marine Blue. Napríklad aj James Bond v jednej zo svojich Bondoviek jazdil presne na Marine Blue modrej sérii 3. Základné farby, ktoré ste si vedeli vybrať a potom boli aj farby, samozrejme, ktoré sa dali možno priplatiť. Čo je ešte veľmi pekné na tejto trojici, ktorú tu teraz máme, že všetky sú v pôvodnej farbe. Čiže tu máme krásnu patinu pôvodnú na tejto sérii 3. Zase patina, ktorá už čosi viacej zažila, ale stále pôvodná farba, ten pôvodný šarm. A potom náš krásny, unikátny Johan série 3, ktorý je v pôvodnej light green a prakticky ťažko už niečo lepšie, krajšie na dnešnom trhu nájsť, čo sa týka ako pôvodného Land Roveru. Takže toto je jeden veľmi, veľmi pekný príklad, ktorý tu teraz u nás máme. Dobre, a týmto by sme to mohli aj zabaliť pre dnes. Ak sa vám toto video páčilo, sledujte nás aj na našich sociálnych sieťach. Sme na Facebooku aj na Instagrame. Zatiaľ ahoj!